Malí chlapci i dospelí muži sú podľa žien stále tým istým, deťmi. Svoju hravosť potvrdili obe vekové skupiny nedávno v Komárne na modelárskej súťaži diaľkovo riadených terénnych automobilov. Teréňáky v mierke 1:10 s pohonom na 2, ale aj 4 kolesá, poháňané elektromotorom so 6 článkami zdolávali 140 metrov dlhú členitú trať v objatí hradieb komárňanskej pevnosti. Aj keď rev motorov v tomto prípade nahradil len kúdol prachu, návštevníci si skutočne prišli na svoje. Hlasné povzbudzovanie štvornogých chlpáčov nadchlo aj súťažných pilotov na riadiacej veži. Napriek hrozivo vyzerajúcim kolíziám zásah záchranárskych tímov nebol potrebný. K nastaveniu na trať stačili 2 šikovné ruky. V cieli už len šampiónov trocha oprášili a čakalo sa na verdikt poroty. A čo nám ponúkne dnešný šport? Po brutálnom faule trnavského futbalistu je Roman Konečný rád, že vôbec chodí. V španielskej futbalovej lige padol gól zo 60 metrov. Po športe nezabudnite na Noviny Plus, Panelák ani na Črepiny s hviezdičkou. Krásny večer. Pekný večer, dovidenia. Šárk. Dnes o